Ahojte, ja som Aťka a som dobrovoľničkou vo Faceclube. Práve realizujeme projekt s názvom Po stopách našich predkov. Už samotný názov prezrádza, že pôjde o ľudové kroje, tradičné zvyky, tance a čokoľvek, čo sa v minulosti robilo. Týmto vás chceme vyzvať, ak poznáte nejaké hry, ak tancujete v nejakom folklórnom súbore a chceli by ste predviesť vaše tance či kroje, ozvite sa nám a spoločne sa postaráme o to, aby ľudové tradície nezanikli. Prvou hrou, ktorú vám predstavíme, sú C-čka. Možno si ich pamätáte aj vy, možno už iba vaši rodičia. Tento C-čkový hit vznikol v 80. rokoch minulého storočia. C-čka sa zbierali, skladali do závesov, ale hrala sa s nimi aj hra. Práve túto vám dnes predstavíme. Najprv si nakreslíme čiaru dlhú asi 1 meter. Táto hra má neobmedzený počet hráčov. Hrať sa môže v tímoch alebo jednotlivo. K tejto čiare hráči postupne hážu C-čka. Ten, kto hodí najbližšie k čiare, vyhráva a berie si všetky C-čka hodené v tomto kole. Absolutným víťazom je hráč s najväčším počtom C-čiek.